prezident Kováč sa vzoprel tomu tlaku, ktorý z tej vládnej koalície vtedajšej, ktorú stelesňoval Vladimír Mečiar, ktorú on pociťoval a dokonca to pocitil aj vlastnou osobnou tragédiou, a to bol únos jeho syna, ktorý potom mal veľké následky. Napriek tomu, podľa toho, čo hovoríte, sa prezident Kováč vo vedomí Slovákov nestal nejakou morálnou autoritou. Prečo si myslíte, že to tak je? No, to je práve to možno, na čo som upozorňoval v jednom zo svojich doterajších vstupov, že vtedajšia vládna moc robila všetko preto, aby dehonestovala osobne Michala Kováča, aby dehonestovala funkciu prezidenta, aby podávala proste okolnosti, ktoré sprevádzali výkon jeho funkcie v čo najnepriaznivejšom svetle pre samotného Michala Kováča. Tu by som mohol spomenúť celý rád rôznych krokov v parlamente, čo vláda robila, čo teda to politické hnutie, ktoré ho nominovalo. A samozrejme, že to malo svoje následky. Ale ja by som nepovedal, že by som povedal jeho odkaz, alebo teda to, čo on urobil, že je zabudnuté. Určite nie. Značná časť občanov, najmä tá časť, ktorá sa v odzovkách socializovala v období mečiarizma, tak pre týchto ľudí Michal Kováč je stále stelesnením zásadového postoja v tých kľúčových otázkach. Je pravda, že možno, bohužiaľ, predchádzajúca vládna koalícia, ktorá v tej hodnotovej rovine bola najbližšie Michalovi Kováčovi, toto podcenila, čiže o tom sa zrejme nedebatovalo. No ale terajšia vládna koalícia, myslím si, že hodnotovo je dosť vzdialená proste tomu, čo vtedy reprezentoval Michal Kováč, a navyše však vieme, že súčasťou tejto vládnej koalície sú dve strany, ktoré vtedy ho chceli z úradu odstraniť. Čiže nemôžeme čakať, že takéto rozloženie politických síl bude priaznivé voči tomu, aby v spoločnosti sa vedli debaty o historickej úlohe slovenských prezidentov.